až ma to tak prekvapilo, že wow, že 11. miesto na olympiáde. Myslím si, že človek s odstupom času sa úplne inak pozerá na tie úspechy. Jak vznikla vlastně tahle spolupráce? Už teraz myslím si, že to ocení aj verejnosť tým, že to vidno na tých výsledkoch. Tie prvé 2 roky boli také, ako som povedala, pre mňa ťažšie, pretože som išla úplne do nového systému. A jaké jsou podmínky vlastně teda pro vás jako v Dukle v Banskej Bystrici? No, ja som sa v tom roku nedostala na žiadnu vrcholnú akciu, takže to bolo pre mňa veľmi náročné si tak ustať, pretože som vnímala veľa pochybností. Samozrejme nie je to ideálne, myslím si, že Slovenský atletický zväz sa snaží robiť všetko preto, aby postavili takúto halu. Naozaj v tých pretekoch vidíme, že má silnú hlavu. Vítám posluchače u dalšího dílu našeho podcastu a vítám fanoušky atletiky a té z Julisky především. Tentokrát nenatáčíme v našem krásném studiu na Julisce, ale jsme na soustředění v Jihoafrické republice a mám tady svou vzácného hosta, 11. ženu z loňské olympiády v Paříži na 800 metrů a zároveň stříbrnou medailistku z mistrovství Evropy, také v loňském roce, Slovenku Gabiku Gánovou. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. No, my děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Gabika teda není součástí naší Dukly Praha, ale je součástí Dukly na Slovensku, Dukla Banská Bystrica, aby jsme přesně ujasnili, jak to teda je. Já jsem někde četl v rozhovoru, že jsi byla s 11. místem na olympiádě nespokojená. Stále si nespokojená? No teraz, keď si to povedal, tak som sa až ma to tak prekvapilo, že wow, že 11. miesto na olympiáde. Myslím si, že človek s odstupom času sa úplne inak pozerá na tie úspechy a obzvlášť ešte možno aj v tej ťažkej príprave, kedy naozaj buduje niečo, tak to vie tak viacej oceniť, že čomu tá sezóna priniesla, takže ja som momentálne veľmi spokojná. Vtedy to nebolo úplne tak, pretože to bolo blízko k finále, i keď samozrejme niekto to možno považuje za veľa, niekto za málo, ale ja som sa v tom preteku necítila úplne ideálne a aj preto som vtedy nebola úplne spokojná s tým výsledkom, ale teraz si to naozaj moc vážim. Vlastně ta loňská sezona pro tebe byla taková průlomová, dá se to tak říct, že velká medaile ze seniorské akce, národní rekord 1:58:22, což je úžasný čas, ale já jsem právě četl v tom samém rozhovoru, že jste si s trenérem mysleli na takový čas spíš 1:57, který by třeba zrovna možná na to finále na té olympiádě stačil, ale zase ono na druhou stranu myslet si na nějaký čas a rovnat se to finále môže byť někdy jakoby trošku loterie, že? No jasné, a hlavne na šampionátoch sa behá na umiestnenia, na medaily a nie na časy, takže skôr je to tak, že čo ten pretek dovolí bežať a ako ja v tom preteku reagujem a k akému času ma to dovedie, ale videli sme, že s časom sa postupovalo s tým 1:57, ale vychádzali sme teda hlavne z tých tréningových ukazovateľov, pretože som bola vo veľmi dobrej forme, takže sme dúfali, že to budem vedieť predať aj v tých pretekoch, že vyjde pretek, že sa dostanem do dobrého behu, kedy ma to naozaj potiahne k takému výkonu. A nakoniec teda vyšlo to na slovenský rekord, ktorý naozaj dlho odolával, takže z toho mám veľkú radosť a tých 1:57 si budem musieť ešte počkať. A ta sezona teda asi hodnotíš jako nejúspěšnější ve své kariéře, předpokládám, zrovna ještě stříbrná medaile na mistrovství Evropy v Římě. Tak jaký byl ten závod a celý ten šampionát v tom Římě pro tebe? No tak minulý rok bol naozaj pre mňa doposiaľ najúspešnejší, ale taký prelomový by som povedala, že bol ešte rok predtým asi, kedy sa mi podarilo prvýkrát zlomiť 2-minútovú hranicu. Magická hranice. Tak a minulý rok sa mi podarilo prvýkrát vybojovať medailu na seniorskom podujatí. To bolo naozaj pre mňa veľká vec, pretože konferencia bola veľká a v tom behu všetko tak nejak pekne zaklaplo do seba. Ja som tam mala svoju rodinu, naozaj veľký fanklub. Myslím si, že mi to dodalo takú
takú energiu k tomu, aby som dokázala sa vyburcovať a podať môj najlepší výkon. A naozaj ten samotný beh, ja keď som dobehla, tak som mala pocit, že to bol ten najľahší beh v mojom živote doposiaľ, že to proste, že som sa cítila tak strašne ľahko v tom behu a ako keby som letela a naozaj som správne reagovala a využila som šancu a ta medaila byla krásná. Já jsem to vlastně sledoval a já jsem jako nevnímal úplně nějak, jakože pro mě vlastně bylo úplně wow to finále, jakoby, že jsem si říkal wow, to je skvělý, Gabika je ve finále a potom vlastně ta medaile byla úplně jakože cože, co se to stalo, jakože úplně úžasný, protože ta konkurence tam byla jakoby fakt velká. Asi se nebudeme bavit o Kylie Hodgkinson, která je tak trošku fenomén dnešní doby a možná se třeba k ní ještě v průběhu dostaneme, ale vlastně jako porazila tam skvělá jména, tak bylo to i pro tebe trošku překvapení, nebo jste se třeba s trenérem jako předtím bavili, že tak tady ta by byla porazitelná tato, tak třeba to bude ta medaile? No, bavili sme sa otvorene o medaily, že naozaj už keď som sa dostala do toho finále, tak vedeli sme, že tá medaila by sa dala vybojovať. Samozrejme, skôr sme sa bavili o tom 2. alebo 3. mieste, pretože bežať Kylie, ktorá je o 4 sekundy, o 5 sekúnd rýchlejšia než ja, je trošku iné, ale nakoniec v podstate ona bola chorá, takže ani nebolo to úplne, že ani nereálne poraziť ju, by som povedala, za tých podmienok, v ktorých sme tam bežali. Ale samozrejme veľa dievčat si bežalo osobaky aj v semifinále deň predtým. Mne to semifinále až tak úplne nevyšlo, ale zase pomohlo mi to v tom, že som sa dokázala tak ukludniť, načerpať veľa síl na to finále. Nebola som z toho taká... skôr som akože naozaj chcela nazbierať čo najviac síl na to finále, takže som aj rada, že napríklad sa mi nepodarilo bežať osobák v semifinále, pretože som sa mohla sústrediť plne naozaj potom na to finále. No a tam už to byla fantázie, jak jsem říkal. No, tam to bolo super naozaj. Tam sme si dohodli taktiku, s ktorou pôjdeme do behu. Pôvodne sme mysleli, že ten beh bude veľmi rýchly, pretože tak sa rozprávalo, že malo by to byť veľmi rýchlo rozbehnuté, takže ja som sa snažila držať skôr vzadu a postupne sa posúvať k čelu toho preteku a k tým prvým pretekárkam a potom sa mi to tam krásne otvorilo na tej poslednej rovinke. Krásný finish. Kdo to neviděl, tak určitě najdete na YouTube a byl to fakt krásný závod. Když se vlastně trošku vrátíme v tvé kariéře na nějakým těm začátkům, tak pro nás vlastně asi Čechy je vždycky takové, teď, ať to nevyzní špatně, ale že si děláme trošku z vás Slováků jako srandu, že vlastně nemáte moc ani těch stadionů a tak, ty si z Liptovského, kousek od Liptovského Mikuláše, tam stadion nemáte. Kde máš nejbližší stadion tam? Nebo vlastně jak jsi začínala celkově ty s běháním a s atletikou? Ja som začínala na cestplných a cestných behoch. A na dráhu som sa dostala, keď som mala 12 rokov, tuším. Takže vlastne začínala som tak, že na základnej škole bola pani učiteľka telesnej výchovy, ktorá bola hodne premotivovaná a naozaj sme na tej telesnej robili všetko možné. Potom založila atletický krúžok a vymyslela, že sa teda budeme pripravovať spolu na cestplný beh vo vedľajšej dedine a nejak tak to tam začalo. No a už teraz máme štadión, našťastie v Liptovskom Mikuláši, ale je to stále 300-metrová dráha, takže niečo sa dá odbehať, ale keď potrebujem bežať niečo rýchlejšie, tak musím cestovať buď do Banskej Bystrice, teda na Duklu, alebo do Martina, kde som bola ešte teda v klube do minulého roka. A u vás na Slovensku teda ten systém, my máme, že v Česku ty 3 velký střediska, Olymp, Duklu a USKčko, tak vy máte teda jenom Duklu, nebo jak vlastně tam u vás funguje příprava vrcholového sportu takhle? Máme ešte Národné športové centrum, ktorého som bola súčasťou do olympiády. By som povedala, že toto centrum sa snaží podchytiť hlavne talentovanú mládež. A potom to preberá Dukla, už teda keď to ide do toho profesionálneho športu. A ešte máme policajtov, neviem presne, ako sa to volá, ale teda viem, že máme tieto 3 strediska na Slovensku. Okay. Ale by som povedala, že väčšina je v Dukle. Jo, takže vlastně ta Dukla bude asi ten top, kam se pak jako lidi posunou. Seš voják z povolání, nebo ne? Nie som. A mohla bys být?
mohla by som byť, ale moc sa do toho netlačím a hlavne nie je na to úplne čas, keďže veľmi často cestujem do zahraničia na sústredenia, takže musela by som si naozaj na to vyhradiť toho pol roka, 3 mesiace na ten výcvik a momentálne ma to úplne neláka. Tak třeba jednou jako do budoucna. A jaké jsou podmínky vlastně teda pro vás jako v Dukle v Banské Bystrici? Je to tam vlastně vy na Slovensku teda ani vlastně tu halu nemáte, sektor. S tímhle bojujeme samozřejmě i my v Česku a věřím, že u vás je to ještě horší, kdy vám zrušili teď pro tenhle rok úplně halu v Bratislavě Elán, která byla, že nejblíž je asi nějaké Maďarsko a Ostrava, co? Ostrava, no pre mňa Ostrava, tým, že bývam na Liptove, tak Ostravu mám asi 2 hodinky autom, takže no... Není to ideální. Nie je to ideálne, ale napriek tomu bola táto halová sezóna asi doposiaľ najúspešnejšia, čo sa týka počtu rekordov pre Slovákov. Naozaj veľa ľudí bežalo slovenské rekordy, čo bolo dosť prekvapivé. Zrušili vám halu a padajú rekordy. Takže asi keď sa dá, keď sa chce, tak sa dá, ale samozrejme nie je to ideálne. Myslím si, že Slovenský atletický zväz sa snaží robiť všetko preto, aby postavili takúto halu na Slovensku aj. Máme atletický tunel na Dukle, máme halu v Banskej Bystrici, ale koľko to má, možno 160 metrov okruh, čiže tam sa nedá behať nič rýchle. Maximálne teda na rovinke, možno pre šprinterov. A keď teda chceš behať niečo, nejaké úseky, tak musíš ísť vycestovať do zahraničia. To je právě tvůj případ, kdy ty vlastně i v zahraničí trénuješ dlouhodobě, máš zahraničního trenéra, Švýcara Luise Heyera, abych to řekl správně, je to tak? Áno, v podstate Luisa Heyera, áno, a vyslovuješ to Louis Heyer. Tak, dobře, děkuji za korekci. Jak vznikla vlastně tahle spolupráce jenom pro diváky, kteří nevědí, tak trénuje tam například od letoška i Kristýna Meky, naše česká vytrvalkyně a vlastně je to mezinárodní skupina, já ani nevím, kolik vlastně těch států tam máte, nějakých 5-6, ne, holek? No je nás 7 dievčat, 1 chlapec a máme 2 Švajčiarky, máme dievčatá, teda Holandsko, Polsko. Áno, Holandsko, Polsko, Švédsko. Česko, Slovensko. A to je všetko. Áno. No, už sa to vystriedalo trošku, mali sme tam viacej dievčat, niektoré odišli, niektorým úplne tento systém nesedel. Samozrejme, ja tiež zo začiatku som sa v tom hľadala, pretože to bola pre mňa naozaj veľká zmena. Dostala som sa k tomuto trénerovi tak, že som ho videla v Montegorde na sústredení, keď sme tam boli. Videla som, že má takéto dievčatá pod palcom a v tom čase som chcela vyskúšať niečo nové. Cítila som, že potrebujem taký nový impuls. A kdy to bylo? Kedy si spomínaš? V 2020, už na jeseň. Ale potom som si to nejak rozmyslela, pretože som si tak povedala, že pred olympiádou robiť takýto veľký krok by bolo asi trošku riskantné. Ale nakoniec som ho spravila v apríli ešte pred olympiádou. Okay. Čiže ja som s ním bola v kontakte už 2020 na jeseň a oficiálne som po ním začala trénovať v apríli 2021. Takže sú to 4 roky už. To už je docela dlouhá doba. No. Celý jeden vlastně olympijský cyklus. A jak jsi spokojená? No, som veľmi spokojná. Ako už teraz myslím si, že to ocení aj verejnosť tým, že to vidno na tých výsledkoch. Tie prvé 2 roky boli také, ako som povedala, pre mňa ťažšie, pretože som išla úplne do nového systému. Aj čo sa týkalo tréningov, tak naozaj to bolo úplne niečo iné a musela som si na to zvyknúť, ale vnímala som od samého začiatku, že je to pre mňa naozaj dobrá zmena, niečo nové, niečo obohacujúce a vnímala som, že rastiem nielen ako atlet, ale aj ako človek v tom prostredí, v ktorom som sa pohybovala a v ktorom sa pohybujem. Asi byla i velká změna ta skupina. Na Slovensku předpokládám, že si asi neměla úplně se svojí výkonností s kým moc trénovat s kýmkama. Ano, ale s děvčatami předpokládám, že to je trošku jiné. Jak se vlastně člověk popasuje s tou mentalitou, že na tréninku trénuješ vlastně se svými jedními z největšími soupeřek? Holky, který s tebou trénují, jsou taky na tom top evropském levelu, dejme tomu.
A vlastně ty je každý den vidíš při té přípravě, víš, co každá odběhá, víš, jak na tom jsou a musíš se trošku mentálně s tím popasovat, že teď jsme kamarádky, ale na dráze vlastně ne, že jo? No, musíš sa od toho odstrihnúť a nemôžeš sa porovnávať s nikým, pretože naozaj je to tvoj projekt. To je to, čo nám aj tréner prizvukuje, že proste každá pracujeme sama na sebe a snažíme sa zdokonaliť v tých nedokonalostiach, ktoré máme a posúvať sa v každom tom jednom aspekte toho tréningu, takže naozaj na tých tréningoch to vyzerá rôzne. Na tej vytrvalosti sú dievčatá, ktoré sú skôr 1500 kárky, alebo teda majú ten profil taký na tie dlhšie behy, takže tie sú vpredu, potom máme dievčatá, čo sú skôr do tých 400, takže zase na tej rýchlosti to vyzerá inakšie a potom teda je to ten mix toho špeciálneho niečoho, kedy zase to vyzerá inakšie, takže každý si v tom musí tak nájsť to svoje a naozaj sa veľmi sústrediť na seba. No a čo sa týka potom tých pretekov, tak ja mám rada, keď cítim takú podporu vzájomnú, pretože na tých tréningoch zdieľame všetko spolu a myslím si, že je to fajn potom to vziať aj do tých pretekov a naozaj to využiť vo svoj prospech a viac si tú energiu z toho v sebe. Takže určite sa musíš odstrihnúť svojím spôsobom, ale ja zase úplne nemám rada, ak by to malo ísť do niečoho takého, že zrazu sa nepoznáme na tých pretekoch, alebo neviem, proste mám rada skôr takú spoluprácu. Já jsem vás vlastně viděl tady na trénincích společně, jak tady na soustředění, tak vlastně i na závodech a je vidět, že tam ta podpora vlastně je docela velká. Myslím si, že spousta lidí by řeklo, že zrovna ten ženský kolektiv bude takovej trošku jakoby na nože, ale zatím jsem teda jako nezaznamenal, že by tomu nějak bylo. Chystá se nějaký draft, někdo nový, že by k vám třeba někdo takhle jako přišel? Nebo všeobecně teda, teď tě třeba budou poslouchat naše mladé nějaké pulkařky z Česka, nebo možná i pulkaři, nevím, třeba jestli Louis je ochoten brát i kluky, tak co vlastně obsahuje to, že by chtěl člověk trénovat s vaším trenérem? Asi je to i nějaký přesun do Švýcarska, kdy tam nejste sice 100% času, ale většinu času asi to obnáší, že? No hlavne v tej sezóne, alebo pred sezónou, kedy naozaj človek potrebuje pracovať na detailoch a už to teda ide do tých špeciálnych úsekov a naozaj ten tréner tam podľa mňa musí byť a mal by vidieť ten tréning, takže áno, vtedy je potrebné, alebo myslím si, že je vhodné, aby sme boli v tom Švajčiarsku. Či sa chystá niekoho draftovať, to úplne neviem o nejakom mene, ale myslím si, že sa to bude vyvíjať takým smerom, že určite budeme príjmať mladé talenty, mladé dievčatá, takže aj tým, že od tohoto roku sme začali trénovať pod značkou On, vlastne veľa dievčat sme zmenili sponzorov a On je vlastne momentálne taký náš partner aj celej tej skupiny, tak si myslím, že by bolo veľmi fajn, keby mladé talenty dokázali z toho tiež vyťažiť a dokázalo ich to motivovať k tomu, aby naskočili na tú cestu tej profesionálnej atletiky. Co ty si vlastně musela obětovat tomu přesunu do Švýcarska, kdy asi to není jenom o tom, že si přijdeš domů a řekneš, hele, tak já jdu trénovat tady do Švýcarska a všechno v pohodě. Co tě to vlastně všechno muselo stát? No tá zmena ma stála hlavne veľa takého odhodlania a naozaj takého, že státia si za svojím a že keď už som sa rozhodla pre takýto veľký krok, tak naozaj vydržať a dôverovať tomu, že to bude fungovať. Myslím si, že doma som mala naozaj takú voľnú ruku v tomto a skôr to vnímali tak, že OK, je to tvoje rozhodnutie, ak si myslíš, že je to najlepšie pre teba, tak chod do toho. Našťastie mám okolo seba ľudí, ktorí ma naozaj veľmi podržali, hlavne teda moje fyzioterapeutky a moje masérky, pretože naozaj tie začiatky boli veľmi ťažké, ale neustále mi pripomínali, že proste je to súčasťou toho, len treba vydržať a dôverovať tomu, že to bude OK. Očividně se ukázalo jako velmi dobrý krok, i když to tak vlastně vemu, jestli jsi to brala, že
ta předloňská sezona byla zlomová, tak ty předchozí dvě byly spíš takový zvykající a je to i asi psychický tlak trošku dokazovat všem, že udělala jsem tu dobrou volbu. No, ja som sa v tom roku nedostala na žiadnu vrcholnú akciu, takže to bolo pre mňa veľmi náročné si tak ustať, pretože som vnímala veľa pochybností tak z okolia. Takže vlastne mne to nebehalo úplne od začiatku tej sezóny a tým pádom som nemala body do rankingu a nemala som ani výkon, s ktorým by som sa kvalifikovala ani na majstrovstvo sveta, ani na majstrovstvo Európy. Potom ku koncu sezóny sa to zlomilo a bežala som môj druhý najrýchlejší čas na Diamantovej lige v Lausanne a potom vlastne ten rok 2023 už to teda prišlo. A očividně se to furt vyvíjí, tak když se dostaneme vlastně takhle do té budoucnosti, tak jsme v sezóně 2025. Ty si vyhrála Czech Indoor Gala, vlastně den předtím si byla na vyhlášení slovenského sportovce roku a vlastně já jsem zaznamenala, že předtím ty si byla ještě nějak snad nemocná nebo něco, takže ta příprava nebyla úplně ideální, tak ale nakonec ta halovka dopadla výborně. Vlastně další slovenský rekord. V podstate to nedopadlo zle. Myslím si, že som čakala, že to nebude až také ideálne, pretože ma trápilo od decembra nejaké svalové zranenie, potom som bola chorá. Tú prípravu sme museli tak prispôsobiť tým okolnostiam, ale myslím si, že sme to dobre zvládli. To víťazstvo v Ostrave ma veľmi prekvapilo. A potom teda ten rekord to bolo super, s tým som bola veľmi spokojná. Majstrovstvá Európy mi až tak nevyšli, tam som sa ďalej nedostala z rozbehov, ale celkovo tá halová sezóna. V létě nás čeká mistrovství světa, které bude teda až vlastně na konci září, takže docela dost času. Předpokládám, že to je ten asi největší cíl a kdyby se nám tam přiblížila, tak jaké jsou teda cíle vlastně pro sezonu těch 1,57 a třeba finále? No takto, ja sa nechcem úplne upínať na nejaký čas, pretože ten čas je vlastne už len výsledok toho, čo ja v tom preteku spravím a ako ja reagujem na to, čo sa tam deje, za akou formou prídem na daný pretek, ako dokážem využiť tie moje schopnosti v ten daný moment. Takže to je niečo, na čo by som sa chcela sústrediť, naozaj, aby som plne využila to, čo sa mi podarí natrénovať. Myslím si, že tá príprava ide fajn. Máme za sebou už 2,5 týždňa tu v Afrike a čaká nás ďalšie sústredenie v Švajčiarsku a potom pomaličky otvoríme tú sezónu, takže môjim cieľom je dostať sa na preteky s dobrou konkurenciou, najlepšie na tie najvyššie zlaté meetingy, Diamantová liga, to by bolo úplne najideálnejšie a dokázať konkurovať tým najlepším, naozaj vyťažiť z toho, čo sa mi naskytne čo najviac. Jak jsme to říkali, tak světová 800 je teďka v područí Keely Hodgkinson, Britky, zároveň Američanky taky velmi kvalitní časy, všeobecně ta úroveň, kdy dřív to bylo jako to ostřelování těch 2 minut, tak teďka jako když nemáš 2 minuty a spíš hluboko, tak jako už je to takový těžký se vůbec dostat do těch finálových akcí. No. Čím to je vlastně, že se ta holčičí 800 takhle zkvalitnila a třeba jestli i ty máš nějaký vhled, v čem je Keely tak unikátní, je tak rychlá, nebo naopak zase jako má ten závěr, v čem to je? Tak ja si myslím, že to nie je len ženská 800, ale všetky disciplíny. Áno, je to tak. Naozaj vidíme, že aj tie limity na akcie sa sprísňujú a náš limit na majstrovstvá sveta je teraz už pod 1,59, 1,59,00, čo nikdy nebolo, takže človek musí bežať už pod 1,59, aby sa vôbec kvalifikoval na podujatie s časom. Ja si myslím, že je to tým, že vznikajú aj takéto skupiny, že naozaj si dokážu tí ľudia konkurovať v tých tréningoch a dokážu sa inšpirovať navzájom, posúvať sa. Veľa tréningových metód sa zdieľa online. Naozaj teraz v dnešnej dobe je prístup pomaly už ku všetkému. Vidíme, ako trénujú tí najlepší vo svete a
myslím si, že keď si z toho ľudia dokážu vziať čo najviac, tak to potom dokážu aj využiť vo svoj prospech. Takže ja si myslím, že je to naozaj také... Máme tam niektoré mená, čo sú aj odskočené, naozaj ako tá Kili, ale ten level je naozaj veľmi vyrovnaný. A tá Kili, čo je špecifická, ja by som povedala, že ona je taký typický 800-kársky pretekár, taká typická 800-kárka. Je aj rýchla, čtvrtku má zabehnutú za 51. Ona dost často běhá čtvrtku na britských mistrácích, že občas nejde tu 800, ale jde tam zběhnout čtvrtku a i tak tam nedopadne většinou vůbec špatně. Tak. Ale neviem úplne povedať. No, povedala by som asi to, že vie pretekať takticky, vie pretekať vpredu. Vie si ten pretek odtiahnuť sama za 1,55. Takže naozaj v tých pretekoch vidíme, že má silnú hlavu a dokáže nejak tak manevrovať v tých situáciách. A mě ještě teďka napadlo vlastně tím zpátky trošku k vaší jakoby tréninkové skupině, kdy my se v Česku snažíme vždycky jako nějak řešit ty věci, nějaké drobné detaily a takovéhle věci, co ještě se dá jakoby teda zlepšovat. Teďka máme možnost nahlédnout trošku pod pokličku jinému stylu přípravy švýcarskému. Jak vy moc tam jakoby řešíte třeba tyhle ty různé detaily, jako je psychika různá, jestli to řešíte jenom s trenérem, nebo máte člověka, nějaká výživa, různé doplňky a takovéhle věci nějaké? Poraď nám něco, co třeba tolik nemusíme vědět, jaký know-how. Toto bola vec, ktorá ma najviac prekvapila, keď som prišla do Švajčiarska, pretože presne ako si povedal, na Slovensku aj v Čechách podľa mňa máme podobný systém a snažíme sa tak dbať na tie detaily, maličkosti, že dobre, tak ešte môžem toto zlepšiť. Ale keď sa opýtaš môjho trénera, že ako sa dokážeš zlepšiť alebo zrýchliť, tak povie ti úplne jednoduchú otázku a to je tréning. Okay. Že naozaj aj z jeho pohľadu sú možno takéto tie detaily až také miestami prehrotené a niekedy sa na ne kladie veľký dôraz a skôr to toho človeka zväzuje. Takže ja keď som prišla do tej skupiny, tak ma veľmi prekvapilo, že sa možno nedbá až tak úplne na tie detaily, ako si myslíme, že by sa malo dbať u nás, v našich krajinách, ale naozaj v tom tréningu je tolik cest, kde sa ešte zlepšiť možná. Áno. A proste ten tréning je skôr tak nastavený cez vedu alebo cez nejaké také najnovšie poznatky a nevychádza sa zo skúsenosti, ale skôr z toho to som to povedala. Jak se třeba člověk zrovna v ten moment cítí a jak tělo reaguje na nějakou věc. Aj to, ale čo sa týka toho nejakého dietologa alebo kouča mentálneho, tak to si riešime každá po svojej osi. Dievčatá, tak to, čo vnímam, tak majú každá niekoho takéhoto, ja tiež. Ale samozrejme aj tréner si myslím, že je veľkým psychologom a veľmi rozumie tomu, čo robí a vie, čo má povedať v daný moment. Takže je to taká pekná skladačka, ale najväčší dôraz je na ten trénink. Na závěr mám tady takovou malou perličku. Ty vlastně, když teď už mám pocit, že ne, ale závodila si Českou extraligu, ale závodila si za Brno. Ano. Tak kdyby náhodou přišel ten čas, že se jednou vrátíš a třeba si budeš chtít zase zaběhnout Českou extraligu, tak věřím, že tvé stopy by spíš vedly na tu Julisku, ne k té Dukle, že by se zůstala věrná nějaké takhle. No, Dukla, že jsme tady udělali nějaké to očko, tak jo, kdyby jsme tam hodili nějakou dobrou nabídku, co? Že bys... Rozmýšlám o tom. Dobře, ty to samozřejmě na Julisce znáš, že Memorial Josefa Odložila, tam bývá 800, tak... Já jsem si zabehla osoba. No vidíš, tak hele, je to krásný tam, jakoby, jo, když tak, takže dá se určitě. A každopádně myslíš si, že tě třeba letos zrovna na Odložilovi uvidíme? Je to jeden z možných meetingů? To asi nie, ale myslím si, že v Ostrave. Áno. Tak aspoň, že v Ostrave. Tam bude 800 v hlavnom programe, takže tam sa teším. Já ti moc děkuju za rozhovor a děkuju za nějaké vhledy do jiných tréninkových metod a budeme držet palce, ať se ti v sezóně daří. Ďakujem. Děkuji moc.